Pri ďalšom videu, dneska tu máme opäť ďalšie video počas World Cup Proma. Je tu pondelok, takže pojdeme sa pozrieť, čo nám tu vyjde, možno v rámci upgrade packov, pickov alebo niečo v tom zmysle. Poďme to rovno omrknúť a let's go. Určite som šupni like, daj som odbera, zapni si to, keď si kontentu. No a my sa poďme pozrieť, čo nás tu teda na dneska čaká. Takže v Objectives opäť, vyzerá to, že nič. V milníkoch máme eSports Cup. Aha. To je veľmi zaujímavé to je veľmi, veľmi zaujímavé. Uh, takže počkej, čo? Lebo vie, viem, čo sú tie FGS tokeny, to proste získavaš väčšinou za sledovanie Twitch streamov u EA, keď sú nejaké eventy, ale toto akože sa ti odomkne, keď to, keď si prepojíš účet, alebo what? Lebo tu není k tomu nič viac proste, len že máš tam proste link. OK, As, asi, asi tak, asi si máš prepojiť účet s Twitch účtom, jej účet s Twitch účtom a toto sa ti odomkne potom, asi, neviem. Veľmi zaujímavé, um, takže to je všetko, vyzerá to v tomto, v objektív kontente, myslím, že nám tu asi okrem toho už nič nevyšlo Jo, myslím, že som tu okrem toho nič nezmeškal, uh, udalosti nič a poďme pozrieť teraz rovno SBC sekciu, že nás tu čaká na dnes niečo zaujímavé Čiže v prvom rade ikony, tuto nevyšlo na dnes, nič nové, poďme pozrieť živú sekciu, či tam nebude niečo zaujímavé Uh, uh, um. Vyzerá, že hráč asi žiadny, tak sa poďme pozrieť aspoň na tie upgrade peky lomeno piky, ak niečo tam vyšlo. Poďme to omrknúť a máme tu teda dneska niečo, máme tu výzva FIFA World Cup Anglie, čo je 50k untradeable, to je celkom solidný pek. Ale čo za to budú pýtať, poďme sa pozrieť, 80 rating, 28 chem, 9 zácných hráč z max 5, minimálne je angličan. Um, ako asi sa to oplatí, aj GS, je to 50k pek, takže není to úplne zlá SBCčka, jo, tá 28 chemy si bude možno trošku problém, ale inak akože dá sa, dá sa, potom tu máme 75 plus player píky, takže niečo také, čo som očakával včera, že budú nejaké 75 plus piky alebo nejaké 80 plus peky Takže máme tu player picky, 75 plus 2, tuším, že to sme tu už mali aj naposledy, že není to nič neuveriteľné. Je to iba 5 zlatých hráčov, neviem, či náhodou požiadavky nie sú trošku jednoduchšie ako minule. Sa mi zdá, že bolo to vtedy nejak, 6 zlatých hráčov a 1 rare, možno si to pletím s niečím, ale myslím, že je to veľmi jednoduché aspoň na splnenie. Tak aspoň to je, to je, to je celkom nice. No a okrem toho, máme tu ešte niečo vzadu. Máme tu vzadu ešte niečo, máme tu nejaký dres, alebo čo to je? Laše la manete, to neviem, či náhodou dneska nevyšlo. Um, a okrem toho tu máme nový Icon Pack ľudia. Nový Icon Pack tu máme na jeden týždeň. Je to Base Icon Upgrade, čiže tuším... Počkaj, mali sme už takýto pack? Či sme naposledy mali ratingovo obmedzený pack? Nie som si istý reálne si neviem teraz spomenúť, myslím, že už sme, už sme jeden Icon Pack mali minimálne, ale neviem, či bol naposledy vtedy obmedzený, nejak ratingovo, alebo už sme mali aj takýto obyčajný. To si nie som na 100% istý. Ja to schválne sa snažím hľadať, že vlastne naposledy sme mali, jo, naposledy sme mali tento Icon Pack, ľudia, max 86 Icon Upgrade, teraz máme hociakú l, proste base ikonu, jo, hociakú base ikonu tu máme, takže to je celkom zaujímavé, dva segmenty, 85 rating squad bez ničoho, a 87 rated squad s jedným 88 plus rated hráčom, 45 kapek ešte naspäť. Reálne, keďže to je bez obmedzenia, vtedy pýtali čo za to. Viem, že už to bolo dávnejšie, jo, už sme pokročili trošku zase v hre a tak ďalej. Vtedy to bola 84 a 6 za tento max 86, teraz je to 85 a 7 bez ničoho extra, žiadnej informy ani nič, za hociakú basiconu. base ikonu. Myslím si, že to není zlé, myslím si, že to bude relatívne fair deal, Poďme sa pozrieť, koľko to bude stať uh, coinov a aké sú proste karty v tom, že koľko je nadhodnotu, koľko je podhodnotu, ale myslím si, že celkom v pohodičke. Jo, myslím si, že celkom v pohodičke. Dynamic Duo? A kde je Dynamic Duo? Lebo pozrel som Objectives, nevidel som to tam. Možno sa to vtedy ešte nejak neupdatelo alebo dačo, ale nevidel som v Objectives absolútne nič. Pozrem to ešte raz, ale vidím tu vlastne iba ten EA Sports Cup a okrem toho, môžeme sa pozrieť, tuto bolo to z minula, nevidím tu žiadne nové Dynamic Duo v SBC. A kde to vyšlo v SBC? Lebo tiež som to tam nevidel. Netuším, že kde to vyšlo. Tiež som to nejako možno skipol alebo dačo, ale túto to nevidím. A tuto to je, takže toto som musel skipnúť. 38 dní vtf. Balíček zlatých hráčov. Počkej, čo je balíček zlatých hráčov? To je nič taký moc pek. Každopádne 38 dní až. Zaujímavé. Um, 80 žiretický s totové hráčom a seriá a máme tu Vlašiča, tohto, neviem ho rozkliknúť, takže pozrieme sa na futbine na neho, ok. A potom tu máme 83 rating squad s toto hráčom a bundeshráčom hráčom za tohto tu Sosu. Um, nikto z nich nevyzerá nejak nenormálne, vyzerá ako v pohode karty, ten Sosa je, že all right, ale chápeš, ako nebudete ti náhodou dostačiť Gold Davis, vieš, povedzme si na rovinu, čiže tieto karty pro mňa nebudú nejak crazy, ale poďme to pre istotu omrknúť na futbine, že či nejak stoja za to alebo dačo, či nemajú nejaké zaujímavé skilly, weak food, I don't know, poďme to omrknúť, Počkaj, prvom rade ešte pozem pre istotu store, či som tam náhodou niečo nezmeškal, či nejaký nový promopek náhodou nevyšiel, ale myslím si, že asi dneska nie. Jo, myslím, že asi, asi všetko sme tu z tohto tu mali predtým. No a poďme sa pozrieť na ten Icon Pack, koľko to bude stať, plus, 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 plus tie nové I, uh, Dynamic Dua. Čiže títo dvaja sú tu noví. Poďme ich omrknúť, vychádzajú teda obidve asi na nejakých 30 tisíc coinov. Um, Dali mu pekný pace upgrade, fyzickú silu, zvyšok plus trojky. Má trovidičkové skry, 5 vidičkov, weak Môže hrať LZ, EZOZ, LK. Um, čo ti ja viem, dáš na ňo možno nejakého lovca. Odhadujem, že to by bolo asi najlepšie. Nevyzerá ako zle SOZ, -ko. škoda, že nemá 4 vidičkové skry. Takto neviem, či to úplne stojí za to, keďže má trovidičkové skry. Tá, tá weak je super, keby mal 4-5, tak by to bolo nice. Takto vyzerá OK vyzerá OK, myslím si, že ako SOZ, prípadne možno ako hrod in-game by nemusel byť zlý, ale toľko asi k tomu, nevyzerá to ako nejaká mega, mega nadbombená karta. A Sosa bude taký, že menej populárny si myslím, z toho dôvodu, že máš tam proste Alfonsa Davisa, hej, že kým by som nepotrebuješ Chorváta, alebo dačo, tak tak neviem, že či toto bude mať nejaké veľké, veľké uplatnenie. Poďme sa pozrieť. Schválne, že či tu máme niečo. Jo, proste Davis je, Davis je podľa mňa v tých dôležitejších statoch lepší skôr, jo, na neho dáš pravdepodobne napríklad Shadow a na neho dáš možno napríklad, že Skálu, jo, a povedal by som, že ako defenzívne, možno som sa trošku lepší v obrane, okrem toho Davisa tu, pomerce na výkon Davis stále bude lepší, jo, si myslím, takže, kým nepotrebuješ vyslovne tie linky, tak ten Sosa podľa mňa tiež úplne nestojí za to, ak si proste môžeš kúpiť hociakého bundesľavého obrancu, tak asi radšej pomerce na výkon proste Davis, že nebude tam nejaký, nebude Sosa nejak lepší moc, alebo da, čo by som povedal, um, takže ten vláštnič možno vyzerá, že v pohode, ale tie skilly by boli trošku problém, aspoň teda pre mňa napríklad. Um, Orim Daily SBC je v celkom pohodičke, 75 plus sú fajn, ja vždycky proste veľmi jednoduché na splnenie aspoň, takže to je v pohode. A Base Icon Upgrade vychádza podľa Foodbinu na nejakých 200 tisíc coinov. Čo není zlé, fakt hovorím, to podľa mňa není zlé. To podľa mňa fakt není zlá SBCčka, lebo keď sa na to pozrieme, že vlastne čo máme za všetky Base ikony, tak myslím si, že to fakt nebude úplne zlé. Jo, toto sú najdrahšie, Čiže všetko z prvej strany je čo chceš, jo, potom druhá strana, túto sa to delí, ok, túto sa to delí, toto už sú proste hráči, ktorých úplne že nechceš, ešte to nie sú zle, že zlé karty, ale túto už proste začínajú také karty, ktoré nechceš, ich celkom dosť, ich celkom dosť popravde, ale zase neprerobíš až tak veľa, že není to až taký veľký risk. Zvyčajne sme mávali počas Fifi neskôr, budeme mať určite také peky, ktoré budú stránkať, že 500k a môže sa ti stať, že dostaneš ikonu za 90k asi v ripe. Tuto je to aspoň, že proste aj keď náhodou dostaneš jedného z tých horších, tak ako chápeš, není to zase taký hrozný risk, hej, že je to 200 tisíc coinov, Takže not terrible, not terrible, myslím si, že je to relatívne v pohode nacenené, jo, že máš tu proste veľa stále dobrých ikon, ktoré stoja dosť, takže za mňa ten risk není úplne zlý. Mne vyzerá, že ľuďom sa to aj celkom páči. Myslím si, že je to relatívne v pohode Icon Pack. Že zatiaľ akože, mám taký pocit, že zatiaľ EA celkom v pohode naceniuje tie Hero Packy a Icon Packy. Že zatiaľ sme nemali pre mňa nejaký Icon Pack alebo Hero Pack túto Fifu, ktorý by bol úplne nejaký výsmech. Takže myslím si, že tento tiež není zlý. Ak máš nejaký fodr, neláka ťa nikto z hráčov alebo dačo, tak ako... Není to zlé to risknúť, hej, ak proste chceš ikonu, why not? Není to hrozne zle. Není to, není to zle. Čiže, toľko asi dnešnému kontentu. Jo, Dynamic Duo za mňa podľa mňa nič moc. Um, 75 plus piky sú fajn. Toto je v pohodičke. A Base Icon Upgrade tiež celkom v pohodičke. Môžeme keď tak nejaké pootvárať na SharePlayoch, ak budete chcieť. Uvidíme, čo z toho bude padať. Je to vlastne prvý neobmedzený Icon pack, ktorý sme mali, takže to bude celkom zaujímavé vidieť, jak sa z toho bude padať. Takže toľko asi k tomu, už uh, sem like, daj sem a zapni sa pre pracovného kontentu, vidíme sa opäť zase asi zajtra o 19. Napíš mi keď tak do komentárov, že čo si myslíš o dnešnom kontente, prípadne čo, si, čo ti padlo, ak si náhodou robil ten icon pack. Vidíme sa zajtra, ja sa sme lúčim. a čaute ľudia.